Takže čaute, dneska si dáme trick tip na ollie, show it a kickflip. Takže vlastne ollie urobíme tak, že pridupneme tail a ukazovačkom škubeme do nosu. A tak predvediem. Viem ho aj väčšie, ale tak aby sa vošlo na kameru. A show it je vlastne ako u 360-ky. Takto dané a takto dané prsty a vlastne urobíme tak. Pozerajte. Je to ľahké. Ale tak môžem aj pomalšie. A to takedy točím veľa toho pomalého. A ten rýchlejší je takýto. Potom je kickflip, čo je rotácia dosky po svojej ose. Takže vlastne dáme takto, prsty ako na ollie a ukazováčkom kopeme ollie a potom prst dávame k sebe a rotácia dosky. A ak už je v rovine, tak na ňu dopadneme. Ukážem. A potom je treba nový flip, čož ja ešte neviem. Fakey flip a také ďalšie. Čiže čaute.